Takže muž z jazera, politrauma. Kontúzne ložiska v hrudníku, hemotorax. Zavedieme hrudný drén. CT nepreukázalo žiadne poranenie dutiny brušnej. Urobíme osteosyntézu oboch predlaktí a ľavého femuru. Chudáčisko. Podľa mňa samovrach. No, viem si predstaviť aj krajšiu smrť. No, keď si to po páde do vody náhodou rozmyslíš, už sa z toho nemusíš dostať. Veľmi dobre si pamätám svoju haváriu. Všetky moje myšlienky viedli k tomu, aby som prežila. Napriek tomu, že stotinu sekundy predtým som chcela umrieť. Čo? Akože nie, že by som to urobila na schvál, tak som to nemyslela. Ale moja životná situácia v tom čase bola proste... Chápem, Roman Varga. Roman je major, to už niekoľkokrát preukázal. Aj tak je to put. Tvoj put ti vraví prežiť. Za sekundu sa všetko zmenilo. Prežiť za každú cenu. No, tak poďme na vec. Prežiť za každú cenu. Je tu robota! Máme ženu vyťahnuť z auta. Čo má ďalšie utopené auto? Nie, auto je rovnaké. Žena bola zviazaná v kufri. Čo, prosím? Hasiči vyťahli auto pomerne rýchlo. Žena bola zviazaná v kufri, ale tým, že bola voda tak ľadová, tak vydržala pomerne dlho. Je zaintubovaná, obnovili sme krvný obeh, dostala 3 iniciálne výboje pri komorovej fibrilácii. Adrenalín som nedával, bola tak podchladená, že mala 28 stupňov. Vicky, prečo nedali adrenalín? Ten je indikovaný až pri telesnej teplote vyššej ako 30 stupňov. Spravne. Takže aktívny ohrev v sanitke. Áno, presne tak. Je tu podozrenie na vnútorné krvácanie, zlomené dolné končatiny a náraz hlavy. Počujte, kolabuje nám. Wow. No tak, uvidíte, nezavadzajte, dajte ju okamžite dole. Áno, máme ju. Dobre. Malika, dajte jej tekutiny a keď bude zavodnená, tak pripravte sálu. Vykyte so mnou.